Ahojte všetci! Vítam vás na dnešnom fascinujúcom dobrodružstve, kde sa pozrieme na úžasné zvieratá, ktoré obývajú každý jeden kontinent na našej planéte. Dnes spoločne objavíme rôznorodosť prírody a zvierat na každom kúsku nášho sveta. Predtým, než začneme, nezabudnite sa prihlásiť a stlačiť zvonček, aby vám neunikli žiadne nové videá. Nuž, a teraz sa poďme pozrieť na zvieratá na každom kontinente. Severná Amerika. Začneme na Severnej Amerike, kde žije majestátny bizón. Tieto obrovské kopytníky sú symbolom prérie a ich mohutné telo a hustá srsť ich chránia pred krutým zimným počasím. Južná Amerika. Presuňme sa teraz na Južnú Ameriku, kde nás čaká farebný svet amazonského pralesa. Žije tu tukan s jeho nádherným farebným zobákom. A čo hovoríte na chameleóna s jeho úžasnou schopnosťou meniť farbu? Afrika. Afrika je domovom najrôznejších zvierat na svete. Pozrite sa na slony, ktoré sú nielen najväčšími suchozemskými zvieratami, ale majú aj neuveriteľne silný zväzok so svojou rodinou. No a samozrejme, nesmieme zabudnúť na kráľa savany, leva. Ich hrdinské lovenie je ohromujúce. Európa. Presunieme sa teraz do malej, no pôvabnej Európy. Tu môžeme objaviť veveričky, ktoré sa pohybujú s ľahkosťou po stromoch, a kamzíky, ktoré sa vyznačujú svojou schopnosťou žiť vo vysokých horách. A čo poviete na rozkošné líšky, ktoré sú považované za symbol inteligencie a rýchlosti? Austrália. Austrália je domovom niektorých z najunikátnejších zvierat na svete. Môžeme tu objaviť klokana, ktorý je obrazom sily a vytrvalosti. Austrália je však aj domovom jedinečných druhov vtákov. Takže, toto bolo naše cestovanie po všetkých kontinentoch. Spoznali sme fascinujúce zvieratá. Príroda je skutočne úžasná a plná prekvapení. Dúfam, že ste si užili túto cestu a nezabudnite sa prihlásiť a zdieľať toto video s ostatnými milovníkmi prírody. Vidíme sa na budúce. Ahoj!